Release the Kraken! Zdravím vás diváci, som ja, Kraken Sami. Máme tu 7. výročie, teda bolo 16.5. a zabudol som aj na predošlé výročie, ja viem. Tak za tie 2 roky tu mám pre vás zostrih dubbingov. Prajem vám príjemnú zábavu. Čo si mi dal facku? Však musíš sa spamätať, lebo nemôžeš to vzdať s tým čarovaním, ty si dobrý učiteľ. Študenti na teba spoliehajú, no. A však ja sa nezdávam, len neviem na hentom hrať. To ma sere. Zaslúžil, vieš? Čo napáchal v čarodejníckom svete aj v vašom mukelskom. Ach, to je škoda hovoriť toto. Vôbec, lebo to sú... No, to ti verím. A ešte ho stále nechytili. On si tam niekde chodí a... Ale nebol tu dneska vôbec, že? To som sa... Nie, nebol. Chvála Dosiaľ. Bohu, no. No dobre, ďakujem Bohu, lebo však to by bol problém. No, však ja neviem, no, či by sme sa... No asi nie, no ja by som bol pekne v prdeli, ja som mukel. No, ale tak keby si po ňom hodil nôž... Dobre, alebo by som strelal z tvojej pušky, povedzme. No, to že? by... To by mohlo pomôcť, alebo aj nie, no. Ale on by dal protego, vieš, a... To, tak by to stihol teda. A už by... Ti to bolo na nič. Ja viem, ja to dobre viem, ja som to videl. No. Čo dokáže Ale ja by som ho mohol dať Expelliarmus, odzbrojiť ho a pekne ho dať... No ale to ministerstvu. už skúšali aj iné čarodejnice, vieš. No a? Lepšie ako ty si ešte začiatočník, či? Či už pokročili? Ja už som taký pokročilejší a do mňa by to nečakal, chápeš? No to si ešte akože stále utajený, mi chceš Lebo by povedať? si myslel, že som mukel, vieš? No dobre, ale nie si. No, nie som však a to by ho mohlo prekvapiť. Malo by ho to zaskočiť, no ale No. aj tak on je vždy pripravený, vieš, on má roky A skúsenosti. potom by som bol hrdina a by som dostal Ale to asi dokáže mať Dumbledore, vieš, to máš veľké ciele. Dávaj si nejaké menšie. To ti padne dobre vždy. Nie s touto slilovicou. Alebo hruškovicou. Ja nehovorím, že nie. Akože, však vidím, že už je tam málo, treba to dopiť. Jasné, áno. Jasné, tak. Takže to nesmieme tak nechať, hej? Nedopité. Áno, treba to Takže, vyskopať. naval. Dobre, však už ti nalievam, aha. Tak, dávaj, Však deje. prídek. Už čakám. Ja Nie. som nervózny. Aj z Toto, Grindelwalda, aj zo všetkého, čo sa deje. Aj v Rockforte je to také všelijaké. toto, Dementori tam letia. toto s Aquamentiom nevyčaruješ. No. To iba poctivé slovenské ruky. No, už som konečne tu. Asi, neviem, či idem na čas, ale ja predsa nemôžem meškať, nie? Však ja som Golden Ramsay, takže musia sa oni prispôsobiť. Je to ten kokot z telky. Ja ti dám, že kokot, ja nie som žiadny kokot. Myslím, že je to kokot. A zase odpočúva, čo hovorím. No poď si sadnúť niekde, nie? No kokot, stále nechcel si sadnúť. Ale pre zmenu by ste mohli dať niečo, čo neopičujem, to by bolo ako... To akože dobre, no však ale tu máte jedálniček, tak možno nájdete niečo. Je tam napríklad uhor. Uhor. Akože to tuším, mi už dávajú v každej pomaly reštaurácii. Mi ponúkajú uhora. No čo ste ty vybrali? Poriadny kentus, ktorý mám tak oné. Budem kritizovať, že sa z toho poserete. Aha, my tam máme automat. Čo tam? Tekken, čo to tam? Rybky tam majú akvárko. Čo si vlastne objednal? To nevieme, nikto. Niečo som zapísala? A to čo je? To je nejaký dressing asi. Teda akože dressing asi. To bude na piču určite. Takže ja som si objednal bagetu. No tak a čo si objednal? Ja neviem. Ani kebab. No musíme zistiť, čo vlastne chcel. No však. Veď ja som vám ešte ani nepovedal a vy mi dojesete dressing. Akože k čomu? Tak hovno asi. No. Vypraženému. Ja vám dám Pikachu a On bude chutiť. toto vám neskúšajte, už to raz na mňa skúšali, že s Pokémonmi tam ich varili No, že ja a potom som ich dobre vynadal. A asi ste to videli. Takže ďalší, čo tu experimentujú s Pokémonmi, toto neskúšajte na mňa ozaj. Ja som nasrem. Už teraz som dosť nasratý, ale budem ešte viac, ak mi toto potvrdíte. Potom budete prideli. Nesel som žiadnu šťavu z Pikachu a to vyzerá jak vodná fajka skôr, podobne. To, len takých veľkých, on je to tam. A hento meso to No, máte zo so. Squirtla. Ja to rozsypávam sol. Tak povedal, aha, tu mám oné ražniči, že? Asi, alebo čo?
No, to je meso Squirtla, viete, to sme ulovili. To bolo úplne ľahké. Squirtla? No toto nie je, že Squirtle. To mi nehovoria, že to je tam ze Squirtle toto. Ja mám rád. To je obede Pokémon a oni ho mi to akože dajú, hej? Že aby som si ho... Nie ho musím čerať, alebo možno nešerať, však to je jeho vec. Že akože aby som si ešte ugiloval, že? Jeho meso. No vy ste. Čo bolo na piču? Povedz, čo ti nelúbilo? No všetko. Že zase... Vidíte tú istú chybu, ako čo som už v jednej reštaurácii riešil. Že varíte Pokémonov. A to nie je až taká chyba, podľa mňa, to je dobrý nápad. A neviem, prečo si z nich beriete príklad, alebo čo? Prečo nie, veď to je dobré. Lebo to nebolo zlé. To bolo zlé teda. Úplne zlé. A ja som im to potom zatrhol. Ľuďom to chodí, no. A potom... A vieš čo bolo potom? Neviem, však povedz to slovo, nie? Ale aj tak mi neveril a hral Pokémon Go Food. Bol na tom závislý. Až skoro nabúral kvôli tomu, ja tuším, mal skoro haváriu. Kvôli tomu. No. Ja, chudák Pikachu ako. A toto čo je tu zase? To sú zvyšky Pokémonov asi. Nám to drbe. Totálne ako. Čo vôbec robí u nás ten na nič hodník? Čo ja viem, to sme ho tak pribrali, vieš? To nás je málo. A aby ti pomáhal nájsť babi tiež. Zase iba babi, nič iné nebude robiť ako, toto je celá jeho náplň práce vyjebaná? Čo tu zase sedíš jak jebnutý? No, čakám na teba. Medituješ? Áno. Ako si často tu meditovávaš? Takto sám. No však. Čo to máš? To som kedysi videl. No, to je ten čierny meč, vieš? A pekný, to sa kedysi stratilo u nás, ale nejaký pičus to šlohol. No však by sme ti došlohli. Ja aj vy, aha. No dobre, ale teraz by sme to mohli akože aj vrátiť. Nie? Keď už to je tak najduté kurva takto u vás. No ale zistil som, že ti nepatrí, vieš? To ukazuje na všeho chalana, čo si kedy našiel všetky baby a každá ho chcela, vieš? Aha, a vďaka tomu meču? Taký to môže byť aj tvoj synak. Tak ti ukazujem vzor toho, čo môže dosiahnuť, vieš? Aby si vedel, aký môže mať potenciál. Neviem, či ho má, ale ja myslím, že je. Ja to v ňom vidím. V mladom klukovi, hej? A celkom by to mohlo ísť. Určite má nejaký potenciál, len ešte ho nevyužil poriadne. Ale to má sere strašne. Však furt sa zajebáva, nie? Stále iba hrá plejku. Aha. A to potom hovno nájde, vieš? Pri tej plejke tam môže akurát preťahnuť babu iba virtuálne. No presne tak, a to je k čomu? K hovnu by som povedal. Nazdar, ja som Obi-Wan Kenobi. Neviem, či si ho nepočul. Nie, nikdy. Dosi. Nikdy som nepočul také meno. Nepočul si o mne nikde, ja som... Vlastne áno, som dlho v úzadí. To je áno, ale čo tu vôbec kurva robíš? Ja som tu mal byť sám. Mojim ojníkom. Tak si ma hľadal, nie? Nie. Ja som hľadal len toho červeného pičusa. Ja, no tak áno, to je môj starý nepriateľ. A navyše si tu na púšti ho tam aj babu. Aha, no to som náhľadaš teda. To asi moc nenájde, ne? To bol asi pičný nápad, ale človek nikdy nevie. No, Vieš, to musí človek iba skúšať stále a potom to raz sa to podá jedného dňa, no. Kurva, vieš, že bo tatko ma vyhodí kvôli tomu. Cítim, že máš holokromy, tak s tým stav všetko nájsť. No akože hej, no skôr jeho, vieš. Ja, akože myslíš, že on by ti s tým pomohol? No, pochybujem. Hej, podujak. No aj na nič hodník som zistil už poriadne. A rád slope, minul sme mali absint. No, tak vidíš, ešte ťa ožere. Ale neboj sa, ja ťa ožerať nebudem. Ja tu len takú všakú vodu pijem a takéto hovadiny. Ja ti s tým môžem pomôcť možno. Od babu. No to mi ešte nikto nepomohol, lebo ja som na všetko sám. Aj majster Yoda ti s tým pomáhal, tuším. Dalo ti rady. Ale si sa s tým asi nezaoberal, že? Keď ti radil majster Yoda. Vieš, taký ten zelený. Tu ho máme, vidíš? To je on. Ty si aj taký žltý pičus mi s tým pomáhal, ale to už je preč. Aj, no tak vidíš, potrebuješ ďalšieho hľadača. No, ten Cibo, vieš? Tak No, to, počkaj, on mi v kuse hľadal babi a zrazu sa pominul a ja som v prdeli. Neviem, kde sa podiel. No. Možno by som ho mal zase pohľadať. No tuším, vylodili, vysadili na našej lodi a odtedy není po ňom ani chývu, ani slichu. Debilovi. Dobre, tam som nechal súrenice láke. Aj tak mi hovno našiel, tak čo? No nazdar, ty starý chrén.
sme sa dlho nevideli, si ma vtedy skoro zabil. No áno, skoro, že skoro. No vidíš, ja som sa dal dokopy. A vidíš, on teraz to trošku iné ten môj meč už, tako jak palica to vyzerá. No to veru, no. Úplne naholo to vyzerá. Keď mi si to mal úplne krajšie. A ešte tam sa ťa nasratý. Ty vieš za čo? Tak trapí. Ty si veľa nasratý. Ty ťa prišiel zabiť. Pomstiť. U tvojej správy, nič ťa nezastaví. Ešte aj toho Pateho si poslal preč, si mohol pomôcť možno. Asi na mňa sám. Úplne sám. Tentokrát to bude ináč. Zlíš. Myslím. A viem. No tak poď. Ja sa to nebojím. Ani vtedy, ani teraz. No čo, ideš dlho čakať? Uaaaaaa. No čo? Ja myslel, ty si ma zabil. Teraz už asi na dobro. Už ani nič asi nedá dokopy, ani ten posledný hologram, hologram. Už nič ma nedá dokopy. Tak spokojný? Hej, už som teraz. No, tak si buď. Uvidíme sa potom tam tiež v pekle, vieš? Typ. Tak som rád, že som kurva doma z tej spojebanej púšte. Nemôže niekto pomôcť a pôjde pohľadať toho cíba, toho žltého kokota, vieš? Čo mi vtedy kedysi hľadal. Pamätáš oco? Ocino, pamätáš? No, pamätám. No, kde je teraz ten oný? Chalán, no, neviem, kde presne išiel. Ale ja idem pohľadať iného chalana ešte. Jo, výnimočného tiež. Viem vás diváci, ďakujem, že ste si pozreli moje video na 7. výročie. A ak ste si nevšimli, toto není na Dubodeli natáčané, ale v našom podnajme na Dubničke v Lanúciach. A verím, že budete ďalej pozerať moje videá ako doteraz. Ďakujem vám za všetku podporu a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže čaute.